Stand-up comedy, toto je úplne prvá nejaká možnosť na Slovensku. Michael, pamätáš si, keď sme spolu začali chodiť a tvoja tvár bola menej zošovarená ako tváriť? Dúfam, že hej, lebo hovorím to na každom koncerte. Vtipne nejsom, gule mám, neukážem, mala si tu byť minule. Ako si vedel, že som haverá? Babi, prosím vás, jednu vec vám poviem. Keď chcete robiť stand-up, Keď sa dole holíte, v prvom rade, tam vzadu to pokračuje na zadku, hej. to nerobte ako ja. Toto som nečakal vážne od takého človeka, jak si ty. Poprosím tam pri bare, keby ste mi urobili účet. Takto si to predstavujem. To je ten typ modelky, kde aj Photoshop hlási chybu. Spočítam, koľko ma je? A viem, že tleskajú len moje kamaráti. Hovor, keď sú tu, hovor. Aby som ťa predstavil, toto je Mici, náš local DJ. Tak ale to je vynikajúca, fantastická myšlienka. Môj sen je na strane 30.